Však simulátor. Tak vieš, že hráš v simulátor. Ako? Tak vieš, že hrám v simulátor. A čo iné by si hral? Something amazing, I guess. Dávaj ty jebnutá hlava Prečo sprostá. nejdeš hrať sám? Čo? Prečo nejdeš hrať sám? Mohol by som, že? Mohol by si, no. Cheat if you can, no? A sme doma. Už to muselo prísť. Už to muselo... Počúvaj, Už tu bol jeden deň, už je to piči. Počúvaj, snažil som sa to hrať bez cheatov. Okej. Dal som 2 hodiny. Našiel som mody na to, uľahčilo mi to život. Modil som. A už proste, už som si to zahral, viem, jak to funguje a idem do endgameu. To endgame.